Či? Že či on radí ľuďom, aby dlho vydržali vo veku mužskom... Sexuálne. Jaj, či to či je sexuálne? To je, myslíš, že keď prídu... A že keď nechceš urobiť deti, že si máš urobiť úzel. No, no, radím úzel. Tak ja radím... Áno, co mi radíte? Radím úzel, áno, áno, ja radím... Tak, tak. No, skús, lebo to ne... Skús. On je veľmi vtipný. To je, to je. Je to veľmi milý pán, poznám sexuolog. Ho osobne. Skús sa opýtať najprv možno na nejaký problém, ktorý máš, že... Áno, ja vám poviem problém, aký mám. Robili sme spoločne túto s pánom kolegom ples na vysokej škole, kde sa objavil rektor a pán Hudák ho predstavil pán erektor. Nie, nie, nie. Je omyl, omyl. Dotyčný pán, som sa ho pýtal, že, lebo to bol 20. ročník, a že kde bol pred 20 rokmi. A povedal, že začínal na škole. A hovorím, kde sa vidíte o 20 rokov? Čo si myslíte, že čo? A on hovorí, vidím sa ako rektor. A počas istého momentu, proste bolo to mu vhodné prostredie na to, som ho nazval, že je to erektor. No, že, no, že má ale... postavenie, skrátka, to som chcel povedať. No, že má no, postavenie, tak je erektor. A po anglicky... Vysoké postavenie, high erection, samozrejme, tak. To je jasné. Tak ja to naozaj teda skúsim. Je jeho práca, práca, ktorá sa venuje tomu, aby reprodukcia na planete bola zachovaná. Áno, aj. Dámy a páni, Radim Uzel. Áno! Yeah! Ale... Doktor Radim Uzel... Musí byť je... pravdou von, lebo Zdenka mi to pošuškala. To je pozor, takisto vedecká sféra. Čo... No ale s vámi som byl dvakrát. Jasné. Zázraky prírody. Ale ja vím, dvakrát. O čom ste sa ale on už má trošku no, pretože ja som ten zázrak prírody. To je pravda. Mne je 80 let. Máte 80 rokov a... A stále? Já kamkoliv přijdu, vážení, tak jsem nejstarší ze všech. No schválně, kdo je tady starší než já? 80 mě bude za 14 dní. Můžeme to až spočítat? No. Počkejte, netleskejte ještě. Před týdnem jsem měl 54 let života s jednou babou. Zlatá svatba před 4 lety už. Chudinka. Teď tleskejte. Lebo, ako sa hovorí, že skončiť vysokú školu nie je problém, ale dobre sa oženiť. To, a čo to ste jej za to kúpili, že to vydržala? Aha. No, ja vždycky přijdu domů a řeknu, v Bratislavě ti zatleskali. A ona má radosť. Radíme. Som tak videl v reklame také tabletky, ako vy tam propagujete, že či ano. Manželka vám nosí také, alebo čo vám zvykne kupovať takhle? Vždycky sa na besedách tady a pomáha to. Ja musím říct, že mne to pomohlo dosť. Finančne. Ekonomicky. Radíme. Zase, jak sa hovorí, že človek není starý, keď už... spí oddelenie od manželky, ale keď už spí oddelenie od zubov. Ja taky zuby na noc vyndávam a oddelenie od manželky spím proto už leta, protože příšerne chrápu. A ona si musela napřed vzít špunty do uší, potom tabletky na spaní, nepomůže nic. Ja chrápu jak zvíře. To je z tých piluliek. Seš jak zvíře. Často radíte teda mužom, že ako to urobiť tak, aby tie ženy boli spokojné a všelijaké tabletky. Že či to nie je o tom, či vy by ste nemali radiť len, že tabletky proti bolesti hlavy? Ne, ono je to, má to ešte takový drobný zádrhel a to je příhoda teďka znedávna. Ja chodím do lékárny v Praze na Senovážné náměstí. Tam je velice krásná paní magistra a ona povídá, jak to působí ten preparát a na ženy. Já povídám, no tak to musíte paní magistro vyzkoušet. Říká, ono je to dost drahý, i my to musíme v lékárně platit. Já mám nějaké firemní reklamní, tak jsem mi to donesl před Vánocema. A teď po novém roce jsem tam přišel a povídám, tak co, jak to fungovalo? Říká, báječně. Já jsem uklidila celý dům, já jsem napekla 7 druhů cukroví. Vážení přátelé, tak jako to muže tonizuje sexuálně, tak ženu k domácím pracem.
Nechal som viagru na kladničke. Nemáte tu nejaké so sebou. Robíte veľmi veľa prednášok. Často som rozmýšľal, lebo vy väčšinou radíte teda mužom, ktorí sú v takom produktívnom veku, alebo teda už ľahúčko cez. Chodievate aj do domov dôchodcov? Áno. Říkám tomu vrstevnické vzdelávanie. Tam chodím veľmi rád, ovšem je to príšerný babinec. Vážení, ja když přijdu do domova důchodců, tak tam jsou skoro samý ženský. A pojám, kde máte muže? Umřeli. Umřeli. Takže jasné. Podle demografické statistiky České republiky, a myslím, že na Slovensku to nebude velký rozdíl, na jednoho vdovce připadá 7 vdov. Fú, a to máme čo robit teda. To ti dětkové nestihnou. Ne. Tak potom jim raďte. Prečo sa všeobecne hovorí, a viete, možno aj u vás v Čechách, že streda. Prečo práve streda? No, protože to je už od Plzáka. Plzák, môj učiteľ, rád by ho tady spomněl. Říká se teďka guru, ano, Miroslav Plzák, to je můj velký vzor, kamarád, to byl můj velký. A on říkal, že by měl být stanoven určitý sexuální jízdní řád a on doporučoval středa, sobota. A jak léta pokračují? Středa. A s přibývajícími léty každá druhá středa. A když už se věk nachýlí, popeleční středa. A proto středa. Říká si slovenský popeleční. Popolcová, ale my sme tomu rozumeli. Rozumíte Popolcová. Môže byť ešte ďalšie štádium, keď niekto povie, že v strede roka. Ne, a nesmí to byť v Karvine. Proč pak? Protože v Karvine natáčel môj kamarád, ktorého jistě taky znáte, Jirka Krampol, táže se do pořadu Nikdo není dokonalý, co je to popeleční středa. A Karviňák, speciálním dialektem popeleční středa. Což to je každá středa. Bo nám v Karvine vyvážejú popelnice. Vážení přátelé, v Karvine je každá středa popelnice. Radí muzeu, náš tajný host. Toto nie je show business, ale... Bieda. Ale je to prosto zábavný a vtipný vedec. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme samozrejme veľmi pekne vám, že ste nás sledovali. Želáme krásny zvyšok dňa, ak sa podarí s televíziou Joj. A zase príďte niekedy k interviu. Vieš, čo je pre muža najhoršie pri sexe zo zadu? Byť vpredu. Ale zase sex zozadu je výborný, lebo môžeš sa hocikedy odopnúť a ísť, či si vpredu, zadu. Môžeš kedykoľvek odísť. Odísť, môžeš vpredu, zadu, proste len sa... Ale najhoršia poloha, vieš, aká je, nie? Keď si ty hore a po tebou nikto. Náhodou, to je dobrá poloha, vyspíš sa. A jestli pocvičíš? Kedy ste prišli na to, že ste zoofil? V lani. V lani. To je strašné. To je veľký. V lani. Fuj.